Sadni si. Hráš šach? Nie. V šachu je skrytý celý svet. Ktorýkoľvek ťah ti môže priniesť smrť. Nech urobíš čokoľvek. Od prvého ťahu nikdy nevieš, ako skončíš. Cítil si niekedy, aký bude tvoj koniec? Áno. Čo si myslel? Že ma pochovajú 100 metrov od miesta narodenia. A teraz? Sedím v Jeruzaleme a pozerám sa na kráľa. Keď som mal 16, zažil som veľké víťazstvo. Vtedy som si myslel, že sa dožijem 100 rokov. Dnes viem, že sa nedožijem ani 30. Nikto nevie, ako umrie. Alebo čijou rukou sa to stane. Kráľ môže rozkazovať ľudu. Otec môže usmerňovať syna. Ale človek sa musí rozhodovať sám. Len vtedy naozaj rozohrá svoju vlastnú hru. Zapamätaj si, nech ti vládne ktokoľvek, o svojej duši rozhoduješ iba sám. Aj keby tí, čo ti porúčajú, boli králi či muži pri moci. Keď budeš stáť pred Božou tvárou, nemôžeš povedať, to mi prikázali urobiť oni. Alebo ľutujem, ale na mravnosť nebol vhodný čas. To ti nepomôže. Pamätaj na to. Budem.